Ako umelecké dielo sme si vybrali umelecké ozdobovanie sviečky pomocou tohto robota. Sviečka sa položí na držiak. Bude sa točiť pomocou tohto motora, ktorý otáča kolečkami a tým otáča sviečku. Do sviečku ozdobujeme týmto rýpadlom, ktoré sa zdvíha a položí týmto motorom. Rýpadlo sa pohybuje doprava doľava s týmto motorom, ktorý točí a namotáva lanko. Tým posúva rýpadlo. V kombinácii týchto pohybov môžeme vytvoriť v podstate akýkoľvek vzor. Na ukážku sme vybrali pár z nich. Pri ozdobovaní sviečky sme sa inšpirovali najstarším prístrojom zaznamenávajúcim zvuk, fonografom. Na takom istom princípe, ako funguje fonograf, funguje aj naše ozdobovanie sviečky. Nakoniec sme sa rozhodli naprogramovať aj samotný fonograf. Náš fonograf otestujeme na úryvku z tohto článku. Najstarší z najstarších. Fonograf. Tvorcem prvního nahrávacího přístroje se stal všestranný vynálezce Thomas Alva Edison. Prvním zaznamenaným zvukem byla anglická žvíkanka. Mary měla ovečku. Jako médium se používaly kovové válečky. K jejich nevýhodám však patřily rozměry, krátká životnost a nedostačující doba záznamu.